Banská Štiavnica sa stáva hostiteľom rôznych kultúr. Začali sme od našich susedov, to znamená s poľskou, maďarskou a českou kultúrou. Z dôvodov nielen geografických, ale aj z toho dôvodu, že tento rok budeme oslávať 20. výročie Nežnej revolúcie a pripadalo mi celkom adekvátne porovnať si stav našich kultúr po revolúcii. Sa nám podarilo vybrať také podujatia a výstavy, ktoré ponúkajú aspoň tej širšej verejnosti práve taký náhľad do toho, čo to vlastne poľská kultúra je. Tak ako býva tradíciou, cez Banskoštinské kultúrne leto sa v našom krásnom malebnom mestečku strieda množstvo kultúr, množstvo národností, množstvo hudobných žánrov. Faktom je, že táto tradícia by nemala trvať len počas kultúrneho leta a Banská Štiavnica ako mesto a aj obyvateľia by si mali možno silnejšie uvedomiť a byť hrdí na svoju multikultúrnosť. To znamená na to, že Banská Štiavnica vždy bola navštevovaná ľuďmi zo zahraničia, že ju obľubovali ľudia zo zahraničia, že tu pôsobili ľudia zo zahraničia, že Banská Štiavnica ľudí zo zahraničia vítala s otvorenou náručou a tým pádom vznikala Banská Štiavnica s prízvlastkom kozmopolita. Ja som veľmi šťastná, že Poľský inštitút je taký aktívny, že umožní, aby sem prichádzali Poliaci. No, budú si musieť Štiavničania na to zvyknúť, aby nesedeli doma večer pri televízii, ale aby chodili, lebo v každom mieste v Štiavnici dnes sa niečo deje. Zároveň vás srdečne pozývam na Dni českej kultúry, ktoré sa uskutočnia 30. júla a na Dni maďarskej kultúry, ktoré sa uskutočnia počas festivalu Salamandra.